Dobre, nahrávanie je spustené, takže všetko, čo teraz poviete, bude použité proti vám. Dobre, ďakujem Adam za predstavenie. S niektorými sa poznáme, s niektorými ešte nie. Tak sme radi, že sme sa stretli takto v širšom fóre. Za nás ešte sa pripája Julia. Dobre, za nás sme ja, Valentína, Peťo, v podstate zástupcovia časti toho týmu, ktorý robil na dizajne infowebov plus na prácach na môj Agel s Radom. Takže primárne Peťo, pretože je u nás špecialista na design systémy, čiže aj keď možno na tom projekte ste ho nevideli tak často, tak má pod palcom design systém, aby bol dobre organizovaný, systematicky a tak ďalej, aby fungoval po tej technickej stránke. Valentína zase pracovala viac na tých dizajnoch a pretavovala tú identitu do tých konkrétnych stránok, ktoré sú vo Figme naskladané pre jednotlivé entity a tak ďalej. Čiže ja rovno asi nechám otázka, či Adam, chceš nejaké intro k tomu, že čoho sa má školenie možno detálnejšie týkať, alebo ideme všeobecne, Adam sa opäť. Zoberme to tak zo široka, aby sme to mali na tom zázname, keď sa k tomu budeme chcieť vrátiť, ale v zásade ide nám o to, že my už potrebujeme začať pracovať s časťami design systému, ktoré máme vyvinuté na našich interných projektoch, ktoré som aj na našom, teda viem dohadovať, toto školenie spomínal na našom kole či stretnutí. A zároveň sa už používajú aj, teda Julia ich používa, alebo teda má k ním prístup v projekte pre dashboard. Takže aby sme už postupne nabehli na to používanie, na dokresľovanie prípadne nejakých našich vecí, ktoré už teraz sú súčasťou nejakých nových riešení, ktoré pripravujeme. A takisto aj chalani z devu, aby vedeli v podstate, že keď sa zduplikuje ten komponent, ako pracovať možno s tým kódom, aby sme tam uchovávali nejakú hierarchiu a poriadok v tom design systéme. Nech sa nám to nerozbije. Dobre, díky za to. A Peťo, ja teda dám slovo tebe, že aby si začal. OK, ďakujem za vzdielať obrazovku a asi by som chcel povedať iba toľko, že ak vám napadne nejaká otázka, niečo, tak pokojne prerušujte, rovno hovorte do toho. Nemusíme čakať niekde na koniec, lebo my nestratíme ten kontext, o ktorom sa práve bavíme. No a druhá vec, ktorú by som chcel teda povedať, že napriek tomu, že už sme dosť akože pokročili aj v tom vyskladávaní stránok z toho design systému, ono je to stále živý dokument. To znamená, že nemusí tam byť úplne všetko tip-top a to vás akože chcem poprosiť nejaké porozumenie, prípadne, že ak aj narazíte v budúcnosti na niečo, čo možno nie je úplne jasné, alebo treba zmeniť, tak samozrejme, že radi aj odpovieme na otázky, aj opravíme, ak bude treba, doplníme a tak ďalej. Začnem vo všeobecnosti tým, že máme nejaký projekt Agel.sk, ja som ešte dnes dopísal, že to je celý projekt, pretože vlastne možno, že vy máte lokálne u seba niečo Agel.sk a máme to prepojené, hej? To znamená, že keď vidíte toto, že zátvorka už 40 projekt, tak to je ten náš, ktorý akože je u nás, ale sme prepojení organizácie, to znamená, že vy, čo ste súčasťou týmu Agel, tak by ste to mali ten projekt vidieť a mali by ste mať prístup k týmto súborom, všetkým, ktoré tu sú a primárne zrejme potrebujete prístup hlavne k tej knižnici, ktorá sa volá Agel Design System. Pretože keď by ste si išli robiť nejaký nový dizajn, niečo nové, tak to, čo potrebujete, je si nalinkovať jednak tento design systém a možno, ak nebudete chcieť používať nejaké ikony, tak aj okrem nejakých takých špecifických ikón, tak máme ešte takú zvláštnu library ikón, ktoré sa dajú používať. Taká veľká knižnica, kde je to strašne veľa na také bežné UI prvky, keď potrebujete niekam do tlačidiel alebo do niečoho doplniť. Takže to sú tie dve knižnice. No a vlastne snad nebudem hovoriť niečo úplne nové, ale principiálne takto, keď sa prepnete do Assets, tak by ste mali mať minimálne tento Agel Design System tam
nalinkovaný, pokiaľ nie, tak treba ho vlastne vyhľadať podľa názvu a dať si ho do toho súboru a tým pádom by sa vám mali sprístupniť všetky komponenty, štýly, premenné, ktoré sú tam vytvárané v tomto design systéme. My sme sa snažili používať vlastne variables premenné na samozrejme hlavne na nejaké farby. Povieme si ešte potom aj k týmto farebným módom. A máme tu aj potom premenné pre nejaký sizing, hlavne v typografii, aby sa nám potom ľahšie vytvárali vlastne akoby responsívne veci. To znamená, že keď potrebujete desktop versus mobil, tak snažili sme to urobiť tak, aby s tým nebolo nejak veľa práce. A ja teda by som to ukázal asi prakticky, možno, že na textových štýloch. V tej dokumentácii, v tých guidelinoch napríklad k textom, tak je to tu aj vyscreenshotované, že vlastne môžete si prepínať ten sizing pre large screen, small screen a mali by sa vám dynamicky meniť veľkosti textov, ak použijete na ne textové štýly. V praxi, keď sa ja rozhodnem, že napíšem tu nejaký nadpis a vyberiem, že to bude napríklad A1 a by default sú to vlastne veľkosti nastavené pre desktopové zobrazenie. Ale ako náhle by som tomu frameu v jeho appearance vybral, že má sa správať ako small screen, tak uvidíte vlastne, že sa zmení tá veľkosť a je to vlastne aj urýchlenie toho, že keď proste urobíme nejaký design, tuto by som si dal, ja neviem, nejaký bežný body, obyčajný text a potrebujem z toho urobiť rovno aj desktopovú verziu, tak mi proste stačí si to skopírovať, zmeniť a potom treba samozrejme pomeniť tie layoutové veci. Ale minimálne na takéto prenášania možno nejakých textov by to malo takto stačiť. A tam, kde sa to dalo, tam sme to urobili aj v tých komponentoch. A niektoré sa tak akože urobiť úplne nedali, tak tie komponenty môžu mať také, že majú na sebe atribút, že či je pre malý screen alebo pre veľký, ale niektoré reagujú aj na tento mód a ono je to potom pri nej aj napísané. Snažili sme sa urobiť aspoň ideálne ku každému komponentu napísať do časti responsívneho web designu, že to reaguje na módy premenných alebo nie. Hej. Takže napríklad tento to má, to znamená tento alert, keby ste si dali, tak sa bude prispôsobovať jeho veľkosť podľa toho módu premennej. A koniec koncov, opäť, ak sa dalo, a bol na to priestor, ktorý sme dole urobili ako keby vždy dve ukážky, že takto to vyzerá na mobile, takto na desktope a vidíte, že jediný rozdiel je naozaj len v tom, že tuto mám prepnutý ten sizing na small screen, ale reálne ten komponent je ten istý. Takže takto sme sa to snažili urobiť, aby to dávalo nejaký zmysel a vďaka tomu, že tu dole tá ukážka, tak verím, že developerom sa to trošku lepšie inspektuje. Keď sa ešte vrátim, zmažem, nech nemáme neporiadok po sebe. A čo sa týka tých guidelinov, tak my tu máme ešte potom venovanú sekciu farbám. Pri tých farbách sme samozrejme vychádzali z toho brand manuálu, ktorý Agile má. My sme tam potom ako keby narazili na to, že niektoré aj odporúčané kombinácie farieb nie sú úplne priechodné z pohľadu prístupnosti. To napríklad vidíte, že tu sme vždy urobili to, že napríklad na táto medical blue ako pozadie, keď sa na ňu použije Origin Blue, tak ona, ja neviem, pre ten prísnejší trojačkový štandard už failuje to accessibility, ale pre ten 2AA je to celkom možné, že tam to pasne, čiže toto je kombinácia, ktorú normálne používame, ale napríklad, ako vidíte, tak tieto kombinácie, tak tie failujú aj pre ten AA, aj pre AAA. To znamená, že tie vyslovene kedy nepoužívame a tým pádom
tuto dole sú potom také tie povolené kombinácie textov, ktoré by sme odporúčali používať. To znamená, že napríklad na túto Medical Blue nepoužívať ten svetlý text, ktorý je urobený z Banded White, pretože ten nesplní kritéria pre accessibility. No a všetky tie farby základné, ktoré máme z brand manuálu, tak my sme ku nim potom ešte dorábali ako keby tie tints and shades, pretože vlastne v tom UI veľakrát potrebujete niekedy len nejakú svetlejšiu verziu, niekedy tmavšiu. Takže oni sú aj tuto vykreslené, ale reálne tie farby samozrejme potom nájdete. Jednak si pozriete variables, to znamená, že tam si môžete pozrieť všetky tie veci. Máme tu dokonca aj premenné pre transparentnú bielu, transparentnú čiernu v nejakých krokoch, keby ste náhodou potrebovali. A myslím, že ešte sme museli dorábať dve farby Success Green a Warning Yellow, ktoré neboli nikde keby definované a minimálne pre účely môj Agel, kde sme vlastne vyrábali komponenty, ktoré sa zlaďovali s frameworkom GlueStack a sme potrebovali urobiť nejaké také stavy komponentov, aby tam bol ten success, nejaký warning odlíšaný, takže toto sme tu ešte my dorábali. To nie sú farby, ktoré by ste vy našli v brandingu Agelu, ale veríme, že sú zladené. Snažili sme sa ich tak vybrať, aby boli zladené s tým zvyškom farieb, ktoré tu existujú. No a čiže to je farebnosť, je to nejaká typografia. Čo sa týka nejakého spacingu, sizingu, tak samozrejme snažíme sa používať 8-čkovú skálu, čiže násobky v 8, čo potom pekne sedí do rôznych gridov a tak ďalej. Samozrejme, že sú prípady, keď je potrebné použiť aj tzv. Polovičné násobky, keď potrebujete napríklad 4 pixely a podobne. To sa samozrejme využíva jednak v mobilnom dizajne, pri nejakom malom spacingu, ikon a podobne, tak je to možné použiť, ale bolo by fajn, aby to vždy bol nejaký násobok tej 8, aj keď nebude násobok celého čísla, ale aspoň že polka alebo 1,5 a podobne. Ale potom už do tých väčších, tam je dobre, keď sa dodržiava tá 8-čková škála, vytvára to také pekné vizuálne tempo, vizuálny rytmus v tom dizajne. No a máme tu ešte aj vlastne grid, alebo teda zobraziť. To znamená, že čo považujeme, aké veľkosti obrazoviek za mobil, tablet, laptop, a tu máme nejaký desktop, live screen. Prípadne tu sme robili, že ako by sa mali maximálne rozťahovať nejaké obrázky. Ale to je asi hlavne pre developerov. Ten design sa asi mal, keď robí na také obrovské na monitory. Čo chcem povedať, ešte jednu vec je, že teraz pred chvíľkou som hovoril, že tá typografia je rozdelená na small screen, large screen. V podstate vo väčšine prípadov aj tie komponenty, ak majú na sebe niečo, že sa dá prepínať, tak by ste mali naraziť na to, že to bude buď takéto small, to znamená, že je to pre mobil a potom už všetko ostatné je väčšie, myslím. Aj tá typografia desktopová kvázi, tá large screenová sa používa aj na tabletoch, lebo tie tablety sa používajú, keď to držíte v rukách, tak to nemáte tak blízko pri sebe ako ten mobil, že treba tie fonty mať trošku väčšie, takže to, čo uvidíte niekde napísané, že S-ko, ak sme to niekde nechali, tak to sa myslí, že to je pre mobil, ale potom všetky tie ML, XL, to sú normálne takéto väčšie obrazovky. Ale teda ten grid, čo sa týka gridu, tak ten je vytvorený normálne ako tieto layout guides vo Figme, to znamená, že keď ste potrebovali, tak si viete ten layout guide pripnúť tam ten grid a môžete do neho osádzať tie prvky, ktoré uznáte za vhodné. Čo tu máme ďalej? Máme tu ikony. Tu je konec je popísané vlastne teda, že ako si môžete pripnúť ďalšie UI icons z tej knižnice, ktorú som spomínal. Sú tu zvlášť urobené takéto špeciálne ikony, ktoré vlastne boli vyrobené pre vás, pre Agel, ktoré my sme teda dostali k dispozícii. To sú špecifické ikony, ktoré
hlavne symbolizujú nejaké diagnózy, oddelenia nemocníc, a to sú nejaké špecifika, wayfinding a podobne, ktoré sa akoby nepoužívajú napríklad ako ikona niekde v nejakom tlačidle, kde potrebujete na nejakú šipečku. Toto sú vyslovené také ilustračné ikony, ktoré sa používajú možno v nejakej karte a podobne. Hej. Na tie ostatné veci, keď potrebujete do nejakého tagu, do nejakého tlačidla dať nejakú ikonku, tak na to potom radšej používate také tie UI ikony, ktoré sú aj robené na ten menší rozmer, pretože tieto ikony nie sú veľmi stávané na to, aby sa napríklad urobili na nejakú veľkosť 24x24, aby sa stali dosť nečitateľnými, alebo teda nerozlíšiteľnými, čo sa týka ich obsahu. Potom, čo tu máme ďalej? Máme tu samozrejme rôzne nejaké variácie, farebné loga, to ako sa to má a kedy používať, to je samozrejme definované v tom brand manuáli, len proste máte komponent na to, aby ste mohli zobrať si logo a použiť takú farbu, aká je potrebná. No a samozrejme ešte sa v dizajne veľa využíva tzv. Agile tvar, ktorý môže byť buď vyplnený, alebo iba ten outline, prípadne ešte špecifická verzia, že obsahuje obrázok. No a ten tvar sa potom dá umiestňovať do rôznych vecí, ktoré potrebujete nejakú buď dekorovať, alebo upútať pozornosť. To možno, že uvidíme niektorých z tých komponentov. Ja sa len uistím, všetko zatiaľ jasné. Nikto nemá nejaké... Asi nie. Ja by som možno iba povedala, že pri tom logu sú potom už definované aj tie farebné pozadia. Myslím, že si to nespravo to nižšie vlastne, že ak by ste ich používali, tak ich rovno môžete ťahať odtiaľ to. Aby sa tam potom nestalo, nemusíte si to double checkovať potom teda v tom design manuáli, ale rovno odtiaľ to, lebo tu sú nastavené správne. Super, ďakujem vám. Presne tak. Dobre. No a teda, poďme si asi tak možno, že zbežne, lebo akože je toho dosť, to znamená, že predpokladám, že nemôžeme ísť, že úplne že komponent po komponente každý. Ja som na úvod spomínal, že sme robili nejaké komponenty, ktoré boli vyslovene kvôli frameworku GlueStack. Pre tých, ktorí nie sú zainteresovaní, tak vlastne GlueStack je teda nejaký framework, ktorý sa používa na vývoj môj Agile, či už z webového rozhrania, aj na mobile, na desktope, ale aj natívnej mobilnej aplikácie. No a keďže tento framework má nejaké svoje prvky, ktoré možno chceme používať, tak sme ich ako keby vyrábali, ako majú vyzerať. Myslím si, že napríklad tento alert bol takým typickým príkladom, že ten tam bol, alebo ešte rozmýšľam, že to tam bolo také vyslovené, také GlueStackovské, možno napríklad takýto progress bar, hej. Či to sú nejaké veci, ktoré oni sú potom aj väčšinou popísané, že je to na základe nejakého GlueStack komponentu a tu je potom k tomu vlastne aj odkaz na tú nejakú knižnicu. A potom máme zvlášť komponenty, ktoré sme vyrábali preto, lebo sme ich potrebovali použiť v dizajne stránok, či už zdravotníckych zariadení, pôrodníc a tak ďalej. A to samozrejme neznamená, že by ste nemohli použiť ten GlueStackovský komponent, len teda hovorím, že prečo niektoré vznikli a možno sa vám bude zdať, že na čo to vôbec je, tak bolo to častokrát preto, lebo sme to potrebovali len kvôli tomu urobiť. No a keď si pozrieme možno nejak akože z praktického, že toto je súbor, kde je vlastne dizajn pre zdravotnícke zariadenie. Ten grid, nech to vidíme. Tak v podstate bežná stránka, z čoho sa nám klasicky skladá, je vždy nejaká hlavička, hore môže byť nejaký hero element. Vidíte, že tam v ňom je vlastne už použitý ten tvar, to nám tu Figma trošku zvýrazňuje, že tu ide viac za ten okraj. A tuto konkrétne sú napríklad nejaké aktuality, nejaký bannerový komponent, karty, mapa, ďalšie kartičky, články, footer, prihlásenie do odberu noviniek a podobne.
toto všetko sú teda komponenty, ktoré sú navytvárané. Verím, že veľakrát, keby ste išli teda aj robiť si nejaký nový dizajn, tak môže byť celkom jednoduché si pozrieť nejakú existujúcu stránku, ktorá už je nakreslená a povedať si, že aha, že toto celkom sa podobá tomu, čo by som potreboval. A teoreticky si to môžete skopírovať a z toho vychádzať, aby ste to nemuseli úplne vyskladovať od podlahy. Ale samozrejme, že môžete. A ono aj tie komponenty sú také niektoré, že niektoré sú vyslovene, ak si vezmeme taký ten princíp toho atomického dizajnu, že niekedy máte tie najmenšie prvky, ktoré už sa na nič menšie nedajú rozbiť, také samozrejme máme veci, ale potom niektoré sú už také tie väčšie, tie molekuly, organizmy. Asi dobrým príkladom môžu byť rôzne napríklad banery, ktoré, vidíte, že to už je vyskladaná taká komplexná vec, kde už je nejaká ikona, je tam nejaký tag, nadpis, obrázok, button. Tie sú vyskladané preto, aby ste ich nemuseli vytvárať na novo. A ak sa nemýlim, tak tieto potom veci sú aj naprogramované minimálne na tej platforme, kde sa robí obsah weby. To znamená, že v tom WordPressovom prostredí, tam, kde je to naprogramované. A dosť veľa často sa používajú nejaké akordeóny, to znamená, že napríklad, keby ste potrebovali akordeón, tak nájdete na to komponenty. Snažili sme sa urobiť vždy tú dokumentáciu tak, aby bolo jasné, že jednak sú nejaké textové časti, kde je popísané, že toto robí, kedy ho máte použiť, kedy nepoužiť a tak ďalej, prípadne nejaké poznámky pre dizajnérov, prípadne sme sa snažili dať možno nejakú accessibility note. No a potom sú to samotné nejaké rozpísané tie stavy, že ako to vyzerá. Keď uvidíte niekde komponent, ktorý má v sebe tento placeholder, tak tí, čo robíte s Figmou častejšie, tak asi viete, že to je tzv. Swappable komponent vo vnútri. To znamená, že keďže toto je nejaký komponent akordeónu, do ktorého ja potrebujem dostať nejaký svoj obsah, ale my nevieme, či ten obsah bude textový, či tam bude obrázok alebo čokoľvek, no tak máme tu nejaký placeholder, ktorý vieme vybrať a vieme ho potom replacenúť za nejaký iný lokálny komponent, ktorý by ste si vytvorili. To znamená, keby som si tu teraz vytvoril nejaký nový frame, do ktorého napíšem text, nazval by som to, že test a urobil to ako komponent, tak potom toto môžem ľahko vyhľadať a replacenúť si to vo vnútri, hej. To znamená, že takto sú urobené niektoré komponenty, kde ten obsah naozaj nevieme predpokladať, že čo tam bude vo vnútri. Na nie je potrebné si takto povytvárať tie lokálne komponenty len pre ten samotný obsah a následne už len vo vnútri tohto to môžete swapnúť za niečo iné. Väčšinou to máme aj takto vyťahnuté ako jeden z tých atribútov alebo teda parametrov toho komponentu. No a samozrejme tie komponenty majú ešte kopec ďalších properties, ktoré vy môžete používať, prípadne zapínať tam nejaké ďalšie veci. A mnohé z nich vychádzajú z tej potreby, keď sa používali nejako, takže to je najlepšie potom asi vidieť v praxi, keď si pozriete nejaké stránky, ktoré boli z toho vyskladané. Máme tu potom napríklad nejaký action sheet, to je vyslovene niečo, čo bolo robené pre ten môj Agile a Gluestack, pretože vlastne action sheet je nejaké menu, ktoré môže na mobile vyskočiť napríklad zo spodu a ponúknuť nejaké rýchle akcie. A máme tu ten alert, čiže to je nejaká staticky umiestnená nejaká informácia. Môže byť upozorňujúca, môže byť úplne negatívna, alebo teda neutrálna, nejaká muted alebo success. Keď chcete informovať, že nejaká vec, ktorú ten človek chcel urobiť, sa podarila, tak to tam môžete urobiť. Máme tu zvlášť komponenty pre nejaké články, to znamená, že toto je artikel. Tuto konkrétne asi
vidíme, že áno, toto je ten typ príklad toho komponentu, ktorý bol urobený iný pre desktop a iný pre mobil. Lebo tam boli nejaké také zmeny, ktoré by sa úplne nedali zrejme urobiť len tými prebennými. Takže tento komponent sa musíte pri použití ručne prepnúť z mobilného na desktopový a opačne. A teda sú tu rôzne variácie a verím, kolegyne a kolegovia písali tu vlastne v tej dokumentácii, že aký je rozdiel, kedy sa má použiť tento versus kedy sa má použiť tento. Ja sa priznám, že z hlavy to neviem, pretože som s týmto komponentom nepracoval, ale práve na to sme sa snažili urobiť tú dokumentáciu. Pokiaľ by to nebolo jasné, tak neváhajte nás kedykoľvek. Môžete aj nás označiť v tej Figme cez komentár alebo nám proste napísať e-mail a pokúsime sa vám to čím skôr zodpovedať. Máme tu banery, opäť vidíme, že tých banerov sú akoby rôzne variácie. Toto je jeden zo spôsobov, ako môže vyzerať banner. Tu je nejaký ďalší komponent pre banner na desktope, na mobile. Čiže opäť tie používania, alebo teda prípady použitia si treba pozrieť v tej dokumentácii. A tu inak pekne vidíte, že sú potom použité tie ikony, o ktorých som hovoril, že to nie sú tie z tej UI icons, knižnice, ale toto sú také tie custom ikony, ktoré sú na to väčšie použitie, ktoré viac symbolizujú niektoré veci, ako napríklad takú starostlivosť a podobne. Samozrejme máme tu ten najzákladnejší komponent všetkých komponentov, tlačidlo v rôznych variáciách, jednak farebných, veľkostných, zvlášť potom existuje vlastne tzv. Icon-only tlačidlo, to znamená, keď potrebujete len nejakú ikonku mať, tak je to zvlášť variant toho tlačidla a všetky tie interakčné stavy ako hover, disabled, focus stav, to znamená, tie focus majú nejaký indikátor. My sme sa rozhodli využívať takúto prerušovanú čiaru. To je aj pre vás, keby ste náhodou napríklad potrebovali vytvoriť nejaký úplne nový komponent, tak ak môže mať stav, že je fokusovaný pri navigovaní sa klávesnicou, tak treba mu dať takýto nejaký prvok okolo neho, aby tí používateľia, ktorí to potrebujú, aby to mohli vidieť a tým pádom, aby ste splnili vlastne European Accessibility Act o tom, že takto to má vyzerať, keď chcete mať prístupné prvky. Máme tu nejakú breadcrumb navigáciu, ktorá sa teda odporúča umiestňovať do každej stránky, ktorá je už nejako na 2., 3. leveli a tak ďalej, aby sa ten používateľ jednak vedel zorientovať, že kde sa v tej hierarchii stránok nachádza a vedel ísť ľahko o krok 2 vyššie. Máme tu veľa komponentov pre karty. Ono to môže vyzerať hrozivo, že prečo je tu toľko, lebo bolo potrebné veľakrát proste mať karty na rôzne účely, to znamená, že snažili sme sa to opäť popísať, že na čo sa to používa. Niektoré tie karty sú napríklad, toto sú ako keby dokumenty na stiahnutie, ktoré si môže človek prečítať, stiahnuť a podobne. Niektoré sú skôr nejaké možno rozcestníkové karty, niektoré sú vyslovené napríklad pre informácie o lekároch alebo personále. Niektoré sú karty, ktoré sa používajú napríklad nejaké fázy, možno fázy tehotenstva a podobne. Toto sú takéto vyslovenie tieto z personálu na nejakom oddelení. Toto je napríklad špecificky vytvorená karta, ktorá bola potrebná preto, aby sa mohli zobrazovať nejaké zoznamy ambulancie a podobne. Hej. Že to už nie je taká ani všeobecná karta, ale vyslovene na jeden konkrétny účel bolo potrebné ju mať, a keďže napríklad ambulancia so všetkými informáciami o nej sa používa na viacerých miestach, tak je to vytvorený ako komponent a je tu na jednom mieste. Takže je dosť možné, že ho nebudete nikdy potrebovať. Pokiaľ teda nebudete robiť niečo, nejaký zoznam ambulancií a podobne, a to isté platí pre ďalšie veci. Toto je napríklad do môj agel, kde jedného dňa budú mať ľudia svoje predpísané lieky a užívanie, tak to bude vyzerať nejaká kartička. A tuto máme ešte nejaké veci vo vývoji, napríklad
otvorené pracovné pozície. Čiže tých kariet je tam viacej. Tuto máme potom napríklad štatistické kartičky, ktoré sa teda zobrazujú, alebo teda používajú na to, keď potrebujete vyjadriť nejaké dáta, ktoré hovoria o tom, že ako veľmi je možno, že nejaká služba, produkt alebo oddelenie využívané. Máme tu potom zvlášť komponent pre karusel, to znamená pre sadu nejakých elementov, ktoré sa potom prepínajú po nejakých skupinách aj s nejakými prvkami, ako keby sliderom alebo teraz mi vypadlo slovo scrollbarom a šipkami doľava doprava, kde teda celý ten karusel je vyrobený tak, že všetky tie prvky musíte si tam replacenúť. Je veľká šanca, že to budú nejaké kartičky, to znamená, že vy si teoreticky vytvoríte kopie tých kartičiek a tie potom použijete tam. Máme tu nejaké prvky na kategórie, čiže na zobrazenie a výber kategórií obsahu, použité nejaké také filtrovanie a podobne. Máme tu komponent na nejaký citát, nejakú referenciu. Samozrejme, máme kopec komponentov, ktoré sú formulárové prvky, to znamená inputy, date picker, text a tak ďalej. Tu by som možno, že preskočil na input, alebo iba input sa tu volá, tu je input. Kde by som chcel povedať, že okrem toho, ako som ukazoval, že niektoré komponenty a štýrie reagujú na mód premenných sizing, že či malá alebo veľká obrazovka, tak formulárové prvky ešte reagujú aj na farebné módy. Pretože vlastne oni môžu byť tie formulárové prvky umiestnené na rôznych pozadiach, tak aby sa nemuseli vytvárať všetky variácie toho, že či to bude na takomto pozadí, takomto alebo takomto, tak my na to máme urobené tie módy. A to znamená, že reálne tento komponent, napríklad obyčajný text, je iba jeden. On nie je vo viacerých farbách keby urobený, ale ja keď tomuto frameu, v ktorom mám ten komponent, poviem, že použij color mode skin beige, tak vidíte, že tomu komponentu sa zmenili niektoré farby a to preto, že keby to pozadie toho frameu bolo skin beige, tak ten komponent bude na tom vyzerať tak, ako má. Keby som zmenil zase tento mód na hard red a pozadie tiež na hard red, tak to vyzerá takto. No a proste tá výhoda je tá, že keď máte celý formulár, ktorý sa len skladá z x nejakých tých prvkov, tak keby pri potrebe zmeny, tak vy nemusíte ísť do každého a prepnúť mu ten farebný mód, ale proste len tomu rodičovskému frameu prepnete, že ty máš byť na bandage white a ono to bude vyzerať dobre, pretože to je prvok, ktorý sa umiestňuje na bandage white, hej. A takto by sa mal napraviť aj date picker, text area a tak ďalej. Áno? Ja by som možno iba dodala k týmto formulárom, že ono síce sú tam tie farebné variable nastavené, ale pre praktické použitie odporúčame teda využívať bandage white najmä v tých dlhších formulároch, pretože je to značne čitateľnejšie a príjemnejšie pre používateľov, čiže skôr by som asi odporúčala používať farebné varianty na menšie typy formulárikov, naozaj zvážiť teda kedy a ako to použiť. Hej. Úplne súhlasím. Koniec koncov napríklad viem, že napríklad tento skin beige, to je napríklad použité v tom sign-upe do newslettera. A to znamená, že to je vtedy použité, ale tam je iba jeden input, že zadáte sem e-mail. To nie je niekedy formulár. Takisto ako napríklad táto modrá,
Red and Blue je v tých banneroch niektorých, kde opäť môže byť nejaký jeden input, že zanechajte na mail, my vám pošleme nejaký sprievod pôrodom. Možno by som ešte dodala, že sú rôzne typy formulárov, napríklad formulári, kedy len používateľ vyberá nejakú z preddefinovaných možností, vtedy je to viac menej OK, tieto módy, ale také tie formuláre, kde je veľa inputových fieldov a používateľ musí zadávať veľa informácií sám, alebo ich vpisovať do tých polí, teda, tak tam by som odporúčala skôr sa držať toho bandage white. A proste asi to aj takto vyzerá o niečo ľahšie. Dobre, vrátime sa naspäť a ja som vlastne skončil ja som bol ešte na date picker, tuším, že? Takže čo tu máme ďalej? Máme tu nejaký disclaimer, to sa teda môže použiť na nejakú informáciu, kvázi takúto, že nejaká vysvetlivka, niečo podobného. Máme tu nejaký divider, keď potrebujete použiť už nejaké predvybrané farby, ktoré je možné mať. Máme tu nejaký drawer element, ktorý je vlastne tiež založený na tom glue-stacku. Ten hlavne slúži na to, keď sa vám akoby otvorí niekde z boku alebo zo spodu nejaký. Je to taká alternatíva k modálnemu oknu. Máme to napísané, že kedy ho možno použiť a kedy nie. Toto je veľmi špecifická vec, ktorá sa používala pre pôrodný plán. Takže myslím, že toto sa nepoužíva ako nejaký bežný komponent. Máme tu komponent pre galériu, to znamená, že keď potrebujete urobiť fotogalériu, tak si môžete vlastne to zobrať tie jednotlivé prvky a použiť ďalej. Hashtag to je vyslovene len nejaká dokumentácia ako GlueStacku, to nemusí mimo developerov vás nejako trápiť. Máme tu klasické teda, že checkbox, či už solo, alebo checkbox s tým textovým labelom, prípadne takýto boxed checkbox, ktorý vlastne má nejaký svoj vlastne ešte taký kontajnerík. Máme tu spomenutý ten hero element, ktorý sa zvykne umiestňovať hneď pod hlavičkou ako nejaký úvod stránky. Máme tu nejaké štandardné rozmery obrázkov. Keď potrebujete použiť, tak tu je potom aj definované, že v akých pomeroch, zaoblené rohy, ostré rohy a podobne a prípadne umiestnenie obrázku do toho agile tvaru, ktorý je váš. Nech sa páčilo? A tu by som ešte dodala možno, že síce v design manuáli sú definované dva tvary, tieto fluidné tvary, tak my používame z praktického hľadiska teda iba tento štvorlistkový tvar, do ktorého kladáme obrázky, pretože sa s ním na webe pracuje relatívne fajn, na rozdiel od toho dvojkového tvaru, kde sa tie obrázky veľmi zle osekávajú a v podstate aj v tej miere, v tom gride sa s ním zle pracuje. Jasne. Máme tu potom ešte taký špecifický link, čo je ako keby niečo na štýl tlačidla, ale nie je to tlačidlo, pretože vlastne to nemá okolo seba taký ten kontajner, hoci aj neviditeľný. Má to nejaké svoje využitie, myslím, že to máme niekde popísané. Takže aj takýto komponent tu existuje. Sú tu nejaké list items, to znamená, keď vymenovávate nejaké veci, tak to je v podstate taká veľká odrážka vizuálne, ktorú môžete prepoužiť. Je tu potom taký samostatný komponent mapový, to znamená, keď umiestňujete informáciu o nejakom fyzickom priestore, najčastejšie sú tu teda samozrejme nemocnice, ambulancie a tak ďalej, tak nejaký komponent s mapou. Máme tu samozrejme modál, to znamená modálne okno, ako má vyzerať jednak akoby samo o sebe, ako vyzerá ten stream za tým, to znamená to, čo
prekryje ten obsah. Máme na to definovaný zelený field, to znamená, že keby ste to potrebovali, tak môžete rovno použiť, alebo si to stiaľ to vykopírujete aj s tým backdropom a vložíte tam, kam potrebujete. Máme tu potom zvlášť nejaké navigačné prvky. Samozrejme, že je to hlavička stránky s primárnou navigáciou, desktopová modelová verzia, je tu nejaký footer, ako by mal vyzerať. Sú tu potom nejaké menu kategórie, keď sa potrebujete navigovať v nich. A Val, prosím te, pomôž mi, tieto menu items, tie sa používajú kde? Tieto menu items sa používajú vlastne v pravej časti mega menu. Keď sa rozklikne, tak to sú vlastne ako keby také nejaké sprievodné odkazy na vlastne tú kategóriu contentov, ktorej sa venuje konkrétne vlastne tá položka v mega menu. Alebo môžu byť teda čiastočne použité aj na nejaké promo účely, ale to sú, myslím, iné komponenty. OK. A máme tu ešte v rámci navigácie aj tzv. Pagination komponent, kde niekedy sa používa aj taká vec vlastne, že je tam taký ten nie infinite scroll, ale infinite loader, to znamená, že máte položky 1 až 10, dáte si zobrať viac, načítajú sa vám 11 až 20, ale viete akoby rýchlo preskočiť na nejakú konkrétne číslo stránky, čo je potom inak dobré aj preto, aby roboty vedeli prejsť na ten obsah. To dneska stále nie je zanedbateľné. Ak nie len kvôli SEO, tak vlastne aj AI-ka, ktorá potrebuje si načítať stránky, tak aby sa stala ku všetkému obsahu. Verím, že to je dôležitá vec. Máme tu potom ešte zvlášť takéto prvky Navigation Hub, ktoré sa zvyknú použiť akoby na tom prechode z hero elementu do samotného obsahu. A sú také akoby veľmi dôležité rýchle odkazy, ktoré na tej stránke môžu používateľov nasmerovať na hlavné nejaké primárne akcie. Keby to bola stránka, neviem, kariéra v Ageli, tak predpokladám, že to bude voľné pozície v našej firme a podobne. Máme tu potom nejaké prvky pre zoznam aktualít, ako má vyzerať, to znamená, že názvy tých prvkov a prípadne nejaké tagy, dátumy a tak ďalej. Tu máme už spomínaný nejaký prvok na prihlásenie na odber noviniek, ktorý sa dá vložiť niekde do nejakej spodnejšej časti stránky. Progress bar, radio button, opäť formulárové prvky, ktoré môžete použiť. Asi samotný ho nebudete potrebovať, ale väčšinou s tým nejakým textovým labelom. Select, opäť to isté, to znamená prvok, ktorý potom vie reagovať aj na tie farebné módy. Stepper, pokiaľ budete vytvárať niečo, čo sa deje vo viacerých krokoch, tak takýto krokovník, ktorý zobrazuje, že kde sa práve nachádzam v tom procese a koľko mi to ešte bude trvať. Máme tu nejaký základ pre tabulky, to znamená, že keď potrebujete vypísať nejaké dáta, ktoré si ten človek potrebuje zrejme zoraďovať, porovnať a tak ďalej, tak hlavička, riadky, ktoré striedajú a farby, aby sa to lepšie čítalo. Máme tu samozrejme nejaký prvok na taby, to znamená, keď potrebujete rozdeliť obsah do viacerých tabov, tak samozrejme toto je k tomu tá navigácia, ktorú môžete použiť. Tag, čiže nejaká značka, ktorá sa už asi vidí na viacerých miestach, hlavne v rôznych kartičkách a podobne, keď potrebujete akoby alebo zatriedenie nejaké informácie, že do nejakej kategórie a podobne. Ale potom ešte zvlášť existujú takéto kategórie tagy, ktoré sa myslím používajú hlavne v blogových článkoch, že či to je článok, alebo podcast, alebo video, a také niečo. Takže to tam môžete použiť. Testimonial, opäť akože len variácia karty, kde je nejaká citácia, možno pacientov, spokojných klientov, angelov, ktorí povedia, že toto môžeme zverejniť, túto citáciu, tak
No, to je tento komponent. Máme tu samozrejme textária, nejaké dlhšie texty. Máme tu toast, ten opäť vyplynul viac menej z Glustacku pre nejakú notifikáciu, že sa niečo udialo. Sú tu rôzne variácie v tých stavoch, success, danger a tak ďalej. Samozrejme, nie všetky sa budú úplne používať, ale keby to bolo potrebné, tak je to ready na použitie. Tooltip opäť tiež niečo sa vychádza z Glustacku, to znamená, že ako zobraziť tooltipy pri prechode na nejaký prvok, primárne na webe, na desktopovom, kde existuje navigácia pomocou myši. Prvok pre vloženie nejakého videa do nejakých ďalších obsahov, to znamená, ako vyzerá takéto zapauznuté video s možnosťou prehrať ho, a potom tu máme tak, čo je tiež na technologický prvok. No a na konci tu sú naše nejaké interné utilities, ktoré možno niekde používame, takže to netreba riešiť. Tým pádom si myslím, že sme asi prešli všetko, tak dal by som teraz nejaký priestor, ak sa chce niekto niečo spýtať, tak nech sa páči. Ja keď môžem len, nemám k týmto dokumentom ešte prístup, keby ste boli takí dobrí a niekto ma tam pridali, prosím. Spýtam sa, Adam, tebe sa už podarilo dostať dovnútra? Vieš čo, pozeral som to naposledy v stredu. Zase máme vytvorený ten tím, ako som spomínal. Ja osobne nemám ešte prístup k týmto zdieľaným projektom, aj keď som akože owner toho projektového tímu. Čiže viem prideliť práva na ten náš tím, ale neviem prideliť prístup k týmto zdieľaným projektom. Je to v riešení, riešim to s kolegom z IT, ktorý vlastne tú Figmu s tebou riešil na začiatku z našej strany. Ja si myslím, že tam bude... Áno. Ja si myslím, že tam bude problém v tom, že on riešil práva iba na úrovni toho nášho Agile týmu, ale nie na úrovni tohto projektu. Takže som mu to napísal a čakám na nejaké vyjadrenie. Budem to riešiť intenzívne aj začiatkom týždňa. Dobre, to znamená, že v rámci Agile treba sa asi na Adama obrátiť ako na kontaktnú osobu, ale tým chcem povedať, že spravuje to vaše interné IT. A my to máme vlastne ako Connected Projects, to znamená, že kdokoľvek je v týme Agile priradený ako s full seatom, tak by mal mať prístup k celému tomuto projektu. A ja to vlastne aj vidím potom niektorí ľudí, aké to sú vlastne od nás, ale niekde som to videl, že by tam malo byť, že to vlastne majú prístup všetci, ktorí sú... Na sekundu poprosím, Robo, ty si dostával vlastne ako jeden z prvých prístup k tomuto design systému. Vieš nám potvrdiť, či k tomu máš dev prístup a či vidíš tieto súbory u seba, vieš s tým pracovať? Mám k tomu dev prístup, ale chcel som sa spýtať, či sa s tým náhodou niečo nemenilo včera alebo predvčerom, lebo mi prestal fungovať ten MCP prístup do Figmy, ktorý fungoval, ale všetko ostatné funguje po starom, čiže viem si to vo Figme pozrieť, aj mám to z develop prístup. Akože nemenili sme žiadne nastavenia. MCPčko, pokiaľ viem, tak to je ešte stále nejaká beta feature, nie? Že oni to ešte nedali akože ako finál, ale netuším, lebo nepoužívam to, takže neviem, ale ako keby my to máme vlastne nastavené, že kdokoľvek, kto je v tom prepojenom projekte, tak by mal mať právo sa do toho dostať. Dobre, ja teraz vidím vlastne, že tam mám na môj súkromný účet CanView. Vidím tam, Robo, že tam má dva prístupy. Jeden je CanView, to je asi z vašej strany, čo ste ešte posielali. Potom s vykričníkom je tam CanEdit.
to je asi od nás zase z našej strany, že dostal prístup, si myslím, ale teda tak nejak tomu rozumiem. Ja som posielal prístupy aj ďalším ľuďom od nás, napríklad Jirka je tam, vidím, ten vlastne má pri sebe aké označenie? To? Čiže a je tam vlastne aj môj firemný účet net pod tým adam.hanzel, čiže Figma má jeden veľký problém, že ja tu nevidím e-mailovú adresu toho používateľa. OK, je tam niekedy .hanzel, netuším. tak je to určite firemný účet. No, tak, Ja som si do Figmy, keďže mám aj súkromný účet, aj firemný, tak som si do mena na mene pridal, že aby som videl, že na akej domene to mám, hej. Tak prípadne, ak máte podobné problémy, tak vám odporúčam tiež kvôli tomuto si ešte do mena pridať, že či to je váš súkromný účet alebo firemný, aby sa to ľahšie nás takýchto pohľadov. Skôr mi išlo iba o to, že teda identifikoval som, že Robo má edit práva, ktoré mu museli priradiť z našej strany, tak ako je to tam označené v podstate, ako to vieme rozoznať, aby som potom vedel v debate s našim IT oddelením to nejako riešiť. Čiže toto vidíme u teba, že tomu sa viem vrátiť potom k tomu videu, aby som im to ukázal a na našej strane vlastne musím zistiť, že prečo my to ostatní nevidíme, ani ja dokonca. Ja som ti teraz skúsil dať, že ten can edit, tak si to prípadne potom skús pozrieť, ale asi to budeme musieť nejako individuálne doriešiť. Dobre. Niekedy k tomu sadneme a skúsim zorganizovať budúci týždeň call aj s našim IT, aj s tebou, aby sme to už vyriešili, lebo potrebujeme to začať používať. No, to by bolo fajn. Dobre. Dobre, ako som povedal, keby niečo bolo, tak samozrejme, že môžete sa pýtať. Keby ste dávali komentár do Figmy, tak je dobre tam niekoho z nás označiť, aby sme vedeli, že sa tu máme venovať. To znamená, že môžete tam buď tagovať mňa, prípadne kolegyňu Valentínu Kazakovú, a proste aby nám došla notifikácie, že máme sa tam venovať nejaké otvorené otázky. Dobre? Mi ešte napadla jedna vec, že či by nebolo dobre si tu nejako zadefinovať v podstate v tých guidelinoch nejako tým, že si tam hodíme, že kto má prístup do tej Figmy, kto v nej môže pracovať, kto tam má oprávnenia aj s popisom nejakej pozície, že ak by sme chceli vás označiť, ak s tým bude pracovať v budúcnosti nejaký nový UX alebo niekto z týmu, tak aby vedel, že potrebujem riešiť niečo ohľadom dizajnu, viem, že mám označiť, nájdem si tam v tom týme, že Valentína vlastne navrhla ten dizajn, má označiť ju ako do tej otázky. Super. Ja to nazvem takto, že people. A doplníme sem nejaké info za UI42. A prípadne, ak teda ešte chcete, tak tam doplníme aj za vašu stranu, aby bolo jasné, že nejaké tie zodpovednosti. Dobre? Dobre, super, ďakujem. Priznám sa, že nepracovali sme, pokiaľ mi je známe, v takom setupe, že by sme naraz mali ešte aj s externou, alebo teraz s klientom všetci edit práva aj na design systém. Je to výzva, hej, to znamená, že možno keby ste, že ak budete mať nejaké edit práva a chcete niečo tak akože meniť, tak by bolo fajn, aby ste s nami skonzultovali, lebo viete, ako ono sa to môže prejaviť rôzne. Takže pred nejakými úpravami väčšími, možno aj menšími, tak je dobré si tým dopredu povedať, že čo chceme robiť Práve preto sa chcem aj súčasťou tohto školenia dohodnúť si aj tie procesy, vlastne ako budeme fungovať, že napríklad keď sa bude vytvárať nejaký nový komponent alebo sa budú upravovať, tak aby sa to robilo v nejakom testovacom samotnom šíte, kam sa to nakopíruje a vlastne po nejakom dokončení a schválení sa to môže prekopírovať do tých hlavných častí toho design systému.
do tých sekcií. Podobne ako to funguje aj vlastne pri developmente, keď sa robí v dev prostredí, až potom sa to dáva do strojového prostredia, sa publikuje. Hej. Developeri majú trošku výhodu, že tam ten systém je na to viac pripravený, na takéto všelijaké verziovanie a podobné veci. Keďže Figma nie je text a kódu, tak je to trošku zložitejšie, ale je jasné, že vieme si nájsť nejaký spôsob, ako ísť na to postupne. To by sme sa mohli, Peťa, aj spísať, že nemuselo by to byť len o ľuďoch tu a zodpovednostiach, ale aj načetnúť nejaký proces tvorby nového komponentu a nejaké 2-3 kroky, ktoré musíme otočiť, aby sme ho schválili. Mhm. Mám poznačené. Pripravené. V tom prípade sa môžeme asi posunúť ďalej. Neviem, či to máte v rámci agendy ešte vy nejaké ďalšie veci, ako budeme postupovať teraz? Ja nemám pripravené nič viac, možno teda len poviem, že tuto vidíte, že tie súbory, ktoré obsahujú už nejaké dizajny, tak oni sú takto označené. Tieto vlastne červené sú pre tie klasické obsahové weby, tieto modré potom máme pre môj agel, ale tu máme v podstate len UI design, ten zvyšok boli nejaké pracovné veci pre informačnú architektúru alebo nejaké veci. Dobre, tak možno, ak by sme si vedeli ukázať nejako v rýchlosti, že teraz sa teda rozhodneme, že ideme si nadizajnovať nejakú stránku, povedzme ten Agile Clinic, zdravotnícke zariadenie, ale nejakú informačnú, to je jedno, že buď to ako využiť existujúce stránky, ktoré máme už navrhnuté, nadizajnované, ale keby si chceme vyskladať novú a doplniť tam nejaké komponenty, v podstate nejaké, že vytvoriť si projekt, nakopírovať si to tam a potom ako s tým pracovať možno aj z hľadiska dizajnera a potom možno aj z hľadiska developera, keďže tam máme pri tých komponentoch aj kód, tak keď napríklad vznikne ten komponent a bude potrebné tam k nemu doplniť kód, tak možno ako postúpať v tomto prípade. Ja neviem, či to není veľa pre toto jedno školenie, či to potom neoddelíme, tú developerskú časť, alebo to už nechám teraz na teba. No jasne, ako funguje to prepojenie s kódom, to sa priznám, že úplne neviem, lebo ja som napríklad, čo sa týka kódu, komunikoval túto s Robom, ktorý rieši môj agel. A potom máme u nás máme zvlášť projektového manažera, ktorý riadi vývoj tých WordPressov. Takže a v tom som nebol úplne aj zahrnutý. Takže to by sme potom mohli asi nejako oddeliť, keby sme si chceli povedať viacej k tomu. A čo sa týka vlastne nejakých nových stránok, pokiaľ by sme sa bavili o tom, že napríklad máme to súbor, kde sú stránky zdravotníckych zariadení, tak hypoteticky je tá možnosť, že do neho vytvoriť nejakú novú stránku, kde si budete môcť vyskladovať nejaké veci v rámci toho istého súboru. Alebo keby ste to chceli mať nejako oddelené pre seba, tak v podstate v tomto našom projekte prepojenom, aby ste mali mať ideálny prístup a edit práva, tak v podstate vytvoríte si nový dizajnový súbor čistý. Tu, ako som spomínal, prvé kroky sú, že treba nalinkovať knižnicu. Hlavne tú knižnicu Agile Design System a prípadne teda tie ikonky. A tým pádom, tým, že to už mám tuto nalinkované, tak keď budem chcieť, tak tu mám v dispozícii všetky tie farby, textové štýly a samozrejme aj komponenty, o ktorých sme sa dneska bavili. Čiže vy si takýmto spôsobom viete rovno začať vyskladávať nejaké ďalšie stránky, tak ako potrebujete. To znamená, že keď som teraz potreboval napríklad ten desktop header, tak si ho proste sem vložím a
a proste normálne tvorím dizajn tak ako potrebujem. A v podstate, áno, nech sa páči. Prepáč, možno iba dodám, že vlastne my sme sa v rámci tých nastavených súborov, ktoré tam sú, zdravotnícke zariadenia alebo teda aj porodnice, snažili nastaviť vlastne tie základné ako keby formy stránok, ktoré sú bežne používané, čiže úplne je v pohode si zobrať ten dokument a možno si skopírovať celý ten board, pacnúť si to buď do nového úplne dokumentu, alebo si vytvoriť vlastne už v existujúcom, ako hovoril Peťo, záložku, kde pracujete, ale vlastne fakt je ten, že sme sa snažili vytvoriť pre každý prípad nejakú takú mústru, od ktorej sa vy už môžete potom ľahšie odraziť pri tvorbe tých nových stránok. Iba som chcela tým povedať, že nemusím úplne od začiatku vyskladávať všetko, ale... Že teoreticky by to mohlo fungovať tak, že keď mám keď máme nadizajnovaný projekt ZZ-tu stránky, tak teoreticky, keď pôjdeme robiť nejakú polikliniku, ktorá bude podobným štýlom tvorená, možno tam bude nejaké odlišnosti, to nie je nemocnica, tak si zduplikujem ten projekt, áno, premenujem si ho a v podstate si ho poupravujem, hej, že aby som to mal čo najjednoduchšie. Alebo ak by som potreboval nejakú informačnú stránku a máme ho v niektorom projekte, tak v zásade my si vieme vytvoriť projekt informačná stránka, tu v tomto prostredí, nakopírujem si tam tú informačnú stránku, keď to bude nejaká landing page a kampaňová alebo niečo, že potrebujem tam naozaj že iba pár vecí a potom v podstate kedykoľvek budem potrebovať informačnú stránku, tak si to iba zduplikujem a upravím si tú existujúcu, áno, potrebujem komponenty a podobne. Áno, možno pre ešte také nejaké udržanie toho dokumentu prehľadného by som nevytvárala úplne pre každý typ nový projekt, ako to teraz ukázal Peťo, pretože potom ich tam vznikne 200 na konci roka a nebude to prehľadné, čiže skôr si to nejak takto snažiť zaraďovať do nejakých tých celkov, ako si hovoril, že keď vznikne napríklad taká klinika, tak si buď duplikovať tie ZZ-ty a upravovať tie stránky, ktoré sú tam, alebo teda vytvoriť nový projekt a vytvárať si v rámci neho už tie stránky, že teda nevytvárať si každú stránku na novo ako samostatný projekt. Ja viem, že to bude znieť ako také hnidopivstvo, ale nevytvárate projekt, ale tak v súbor, hej? Lebo máme iba jeden projekt, hej, ktorý je prepojený, tak? Len aby náhodou sa nestalo, že niekto si vytvorí ďalší projekt, lebo tam by ste potom už nemali v dispozícii tieto veci. To znamená, že toto sú súbory v projekte. Vy môžete urobiť aj to, že celý ten súbor si zduplikujete a tým pádom preberete aj tú štruktúru a vyhodíte z neho, ktoré potrebujete. Alebo môžeme robiť to, ako napríklad, že keď tu je nejaká stránka, ktorá by sa mi hodila, komandce, skopírujem si, idem do toho, to som tu teraz vytvoril nové, vložím to sem a môžem si to upravovať tak, ako potrebujem. Stále je to nalinkované ten design systém, to znamená, že žiadna nejaká tá väzba sa nestráca a upravovať tak, ako potrebujem. Dobre, teraz ešte otázka k tomuto rozumiem, toto je super, bolo by fajn možno si označiť v tých súboroch na začiatku, neviem, či sa tam dá aj pinnúť na začiatok tie súbory, pripevniť, že ktoré sú zdrojové. Takže napríklad ja si pôjdem robiť stránku, alebo niekto si pôjde robiť stránku tej kliniky, povedzme pražskej, teraz si zduplikuje súbor, nazve si ho ZZ Klinika Praha, bude v tom vytvárať ten dizajn, ale aby my sme vedeli odlíšiť, že ktorý je ten zdrojový. Toto je zdrojový súbor pre ZZ, pre zdravotnícke zariadenie. Či aj toto by nám nevedelo pomôcť. Čo znamená podľa teba zdrojový súbor? Zdrojový súbor znamená to, že my máme od vás navrhnutý ten súbor s dizajnom ZZ-tu, ktorý aktuálne je vytvorený a potom a potom ten ďalší, ktorý si zduplikujem a vytváram si tam ten dizajn toho ďalšieho webu pre tú polikliniku.
Ja neviem, či Chápem. to dáva zmysel takto postupovať pri tých dizajnoch, ale práve preto sa potom rozprávajme, aby sme si tam našli ten systém tej práce. Akože hypoteticky to dáva zmysel povedať si, že ktoré tie už nakreslené stránky sú taký kvázi dobrý template, že toto je ideálny template pre, ja neviem, stránku ambulancie, hej. A môžeme vytvoriť túto jeden zvlášť súbor, ktorý sa bude volať, že nejaké šablóny, templatey, alebo to môžeme urobiť aj v tom design systéme, že v design systéme urobíme tú ďalšiu akoby časť a to budú také tie, akože, tie šablóny, tie templatey, kde sa dajú tie celé vyskladané stránky, odtiaľ si ich môžete kopírovať a ďalej editovať. To by bolo asi jednoduchšie riešenie ešte takéto. Zrejme by to bolo akože jednoduchšie, si myslím, ale to už bude treba potom si vydefinovať, že ktoré to majú byť tie stránky, ktoré by ste potrebovali. Alebo možno, že ideálne fakt vyrobiť taký template, kde bude použité skoro všetko, čo sme použili aj my a sa bude z toho len vyhadzovať. Pretože vlastne to, čo tu vidíte v tej Figme, aj preto sú tu tie všelijaké tie zelené fajky, lebo to sú veci, ktoré potom prechádzali tým vašim schvaľovaním a tak ďalej, hej, že toto nie je iba o tom, že plus minus takto to má vyzerať, ale za tým je reálne ten obsah vyšperkovaný. Specificky asi v tých pôrodniciach. Neviem, či je tu pri tých ZZ, lebo tam to už bude veľa dynamika a obsahu. Toto už je nad tým naozaj sa zamyslieť a nájsť ten správny postup, lebo chceme si to aj my čo najviac uľahčiť, že teraz keď vieme, že pôjdeme vyskladať stránku ZZ-u, nejakého, ktorý my nemáme v našom skope, len máme iba nemocnice, máme tam polikliniky, tie polikliniky sú mierne odlišné, ale môžeme vychádzať z tohto súboru, vlastne z tohto ako keby templateu, tak aby sme vedeli to jednoducho duplikovať, kopírovať, pracovať s tým, ale aby sme zachovali nejakú tú hierarchiu, jednoducho nejaké pravidlá toho, ako ukladať tie súbory, ako v tom mať poriadok. Jasné. To sa potom týka napríklad komponentu, že hlavička s navigáciou, že on je teraz urobený špecificky pre prípady pôrodnicu a pre zdravotnícke zariadenie, tak teoreticky vieme vyrobiť vyslovene variant, že poliklinika a aké má štandardne prvky v tej hlavnej navigácii, tie, ktoré nebudete potrebovať si potom z tej konkrétnej šťanci vypínate, ale plus minus by ste to mali vedieť potom prepoužívať. Lebo druhou alternatívou, keď vám vyhovuje táto štruktúra tej navigácie, je vlastne, že si ju akoby vyskladáte na novo celý tento prúžok, že ako lokálny komponent možno v tom jednom súbore. A potom, keď my si ho vyskladáme vlastne, tak budeme k nemu potrebovať doplniť aj ten kód. Akože áno, ale toto väčšinou nie je také, že to býva ako jeden obrovský komponent, alebo ako by som to nazval, tie programátori aj tak musia vlastne nastaviť, že čo tu majú byť aké položky, takže Dobre. ten kód by sa menil vyslovene inak, len keby ste menili štruktúru niečoho, že ešte tu treba niečo úplne iné, ako tento textový odkaz alebo podobne. Dobre, tak si navrhnime teda možno nejaký, ako aj Dušan predtým povedal, že ten krokový nejaký ešte dokument alebo pravidlá, že ako s tým design systémom budeme pracovať, aj to schvaľovanie, keď my navrhneme nejaké nové komponenty a možno aj tento systém, že ako si vytvárať, alebo teda tie pravidlá pre to, ako si vytvárať tieto nové dokumenty s novým filom v podstate pre ten nový web alebo pre ten nový, ja to volám projekt, lebo u nás nová stránka je nový projekt, hej, povedzme, ale tieto súbory teda. Čiže toto by bolo super. A z našej strany ešte bola otázka, keď sme sa s Katkou rozprávali, že niektoré komponenty napríklad máme v nejakej farebnej variácii a ak by sme chceli vytvoriť ten komponent s inou farbou pozadia, hej, napríklad celý nejaký textovú tabuľku alebo niečo, že ako postupovať v tomto prípade. Myslím, že my sme si nejako v rýchlosti povedali predtým, že tento komponent sa zduplikuje niekde, prefarbí sa na základe tých guidelines, na základe tých odporúčaní farebných a potom sa vlastne pridá do tej knižnice komponentov do tej kategórie jednej. Jasné, akože sú viaceré možnosti.
Keď napríklad mám túto kartu a pozriem sa, tu je definovaná, keby sme vedeli, že myslím si, že túto kartu by ste ešte chceli mať aj v modrej verzii, tak asi najlepšie je povedať, že takú potrebujete. My tu vieme vytvoriť vlastne keby ďalší variant farebný, modrý, nastavia sa mu farby, vypublikuje sa to a môžete to rovno používať. Teoreticky si to viete keby pripraviť aj sami a potom povedať, že to takto chcete. Tam je potom najlepšie, ak by ste to robili tým spôsobom, že zobrali ste tento listujúci prvok a menili ste v ňom nejaké veci, tak nemeniť jeho štruktúru týchto vrstiev, lebo nám by potom bolo najlepšie ten celý prvok iba vložiť sem ako ďalšiu variáciu. Len v prípade, že by bola zmenená tá štruktúra tých vrstiev, tak by to nemuselo dobre fungovať. Neviem, či som sa vyjadril dostatočne rozumiteľne. Teoreticky, aké by si nakopírujem tento celý tento prvok, tú tabuľku, ako to teda mám nazvať. Dám si ju Ty si už vedľa. takto skopírovať. Áno. A vieš povedať, že dobre, chcem ju ako Urgent Blue, hej, ponastavuješ si nejaké farbičky a tak ďalej, povieš, že áno, toto je to, čo potrebujeme, tak vieme to proste vytvoriť ako novú variáciu z tej karty. A tým pádom tuto niekde pribudne, že farebný variant, bude, že svetlý, tmavý alebo niečo. Dobre, Katka, myslím, že toto bolo to, čo sme riešili ohľadom tých viacerých variácií toho komponentu, áno? Viac menej áno. Toto je akože už detail komponentu v tomto prípade, ale hej, že keď vyskladávame, ja neviem, teraz keď sme robili ten ružový október a vyskladávam si to z tých komponentov existujúcich aktuálne, tak niekedy sa tie jednotlivé komponenty ako keby časti zlejú dokopy, že ich potrebujeme, neviem, to je tie pozadia ako keby tých komponentov farebne zmeniť. Samozrejme tým pádom aj text v tom farebnosť tých fontov. Takže áno, ale oni tam väčšinou sú, čo som pozerala. Tento konkrétne, čo ste teraz ukázali, tak nie, ale také tie Potom sa neviem, tam sme mali ten Agela balíčky a podobne, že nie vždy sa mi hodí tmavo-modrý, že hodil by sa mi tam ten bordový a podobne. Takže... No, a toto je taká vec, ktorá akože je strašne rýchlo urobiteľná na našej strane, že ste sa vytvorí nová farebná variácia a to je asi najlepšie vyslovene nastagnúť, že tu by sme potrebovali ešte ďalšiu farbu a proste vyrobíme. Hej. Dobre, že nemáme si to vymýšľať sami, máme vás stagnúť a vy to pripravíte. Akože môžete aj takto navrhnúť, že poviete, že takáto farba by sa hodila a my vám to ten komponent tam proste rozšírime o tie veci. Val, chcela si ešte doplniť? Hej, ja možno iba by som ešte rozlišovala medzi typmi tých komponentov, pretože niektoré sú ako keby viac promo, alebo nesú menej vážnu informáciu, ktorá nemusí byť úplne ako keby jednoducho čitateľná. Zase v prípade napríklad tejto karty alebo podobných komponentov, ktoré majú nejaké tie informácie, ktoré by mali byť náprvu ľahko čitateľné, zároveň by nemali ako keby nejak vizuálne veľmi zaťažovať toho človeka, čiže udržať tam nejakú tú prehľadnosť, tak zvážiť vlastne pri vytváraní tých farebných alebo navrhovaní tých farebných variácií, že či je naozaj vhodné pre tento komponent použiť teda nejakú výraznú farbu alebo červenú, pretože tie farby aj samé o sebe potom majú sú nositeľmi nejakých významov, čiže s nimi pracujeme vlastne možno menej, ako je tuto dole na tagu označený dôležitý oznam, tú červenou, bežný oznam, možno nejakou skin beige. Práve aj na takéto úrovni možno pracovať s tou farebnosťou a zamýšľať sa nad tým. Dobre, tak ja by som teda navrhoval ten postup, že ak si chceme takéto niečo vytvoriť, tak možno môžeme experimentovať zasa v nejakom samostatnom liste, kde si nazveme experiment alebo test, alebo playground, my máme tiež. No. Máme naše vlastné playground, kde sme vždy to o tom, že experimentuješ, skúšaš. No, v podstate my tam máme potom budget na udržiavanie tohto design systému navrhnutý, teda ešte nie schválne, ale navrhnutý na budúci rok, aby sme presne ho nejako posúvali ďalej a riešili ďalšie veci.
takže potom to s vami skonzultovať, tagnúť vás a doriešiť to, aby sme to mali v poriadku. Katka, ako už spomínala, vytvárala web pre ten Pink Oktober, teraz aktuálne, ale teda stránku, nejakú landing pageu, tak možno by bolo dobré, Katka, keby sme si s Valentínou dohodli niekedy budúci týždeň takú konzultáciu. Vlastne, že toto bol taký náš prvý interný pokus, kedy sme si z toho vyskladali niečo vlastné, tak možno, keď sme si dali takúto konzultáciu, aby to Valentína zhodnotila, že či to je dobre spravené, možno poukázala na nejaké chyby a povedala nám potom, že nejako nám vysvetlila, že ako s tým pracovať, že kde sme možno pochybili, na čo si dať pozor, čo možno robiť trošku inak. OK, to by sme mohli, aj keď ja som ten web, tým, že ja neviem zasahovať do tých kódov, tak ja som ho naozaj vytvárala z komponentov, ktoré sú vytvorené na pôrodnice, viac menej aktuálne, takže ja som tam nemenila, že nič ničovaté, ale viem, že Jirko teraz robí na 2 weboch, ktoré už celkom skladá a on to trošičku aj meniť vie, tak tam by sme sa skôr mohli možno, že pri tých 2, alebo respektíve pri všetkých 3 týchto nových, čo sme už ako keby robili sami, pozrieť s Valentínou na to kľudne, som za. Jasne, možno potom aj toho developera rovno prizvať k tomu. To som chcel presne povedať, že či tam potrebujeme potom nejako zapojiť, aspoň minimálne PMA za tú časť vývojovú, aby oni vedeli, že potrebujú niečo prevziať, nejaké nové variácie do toho komponentu, alebo čo. Jirka sa aj hlási zrovna, o ktorom vlastne sme ho spomínali, že vyskladával tie weby. Přesně tak, dobrý den. Já jsem jenom chtěl poznamenat, že když bude ten call společný ohledně té firmy, tak bych byl rád, kdybych tam byl přítomný. A zároveň, jak jste se bavili o těch variantách, o těch variables, o těch barevných variantách těch komponent, no by bylo fajn, kdyby se to dalo přenést do těch komponent ve WordPressu, aby už jsme to měli předvyplněné, že to chceme použít tady v téhle barevné kombinaci. Neviem, ako to vyzerá tam v tom kóde. Vyznám sa, fakt nevidel som to, takže... My sme sa o tomto bavili raz s pánom Lešundakom a ja vlastne neviem, ako to nakoniec dopadlo, že bol to taký môj koment, keď som začala s tými webmi robiť, že prečo tam vlastne v tých štýloch nemáme možnosť úpravy. Ono to tam ako keby je, ale nič sa nedeje. Není za tým ten kód. A ja úprimne neviem, ako to dopadlo, že či to vlastne tam preddefinované bude nakoniec, alebo nie. Jasné, v rámci tohto nášho projektu. Ja len poviem, že áno, Katka, pamätám, aj bolo slúbené, že na niektorých tých vybraných caseoch to doplnia, preverím. A Peťo, na tvoju otázku asi dáva zmysel, my zabezpečíme, aby sme aj my prišli s projekťakom z devu, aby sme to mali komplexne na tom budúcom meetingu. Dobre, čiže v podstate budeme mať ako keby pokračovanie, druhá časť tohto školenia už s devom a ukážeme si rovno aj tie praktické, zhodnotíme si, ako my to robíme momentálne, tie prvé pokusy, že čo a ako robíme dobre, zle a ako môžeme to robiť lepšie. A ja by som, teraz mi napadla taká otázka, že ako vlastne máte vy alebo plánujete mať nastavený ten proces v rámci Agile a vytvárania nových webov, že teda teraz ich nahadzuje Katka priamo v kóde, plánujete to mať nastavené tak, že to prejde najprv nejakým grafikom a potom vlastne sa to dostane ku Katke, poprípade rovno na dev. Takto jednoduché veci, ktoré sú napríklad landing page, ako je tento Pink Oktober, ktorý je naozaj, že potrebujem vytvoriť one page alebo možno nejakú úplne jednoduchú stránku, kde presne viem, čo chcem povedať tým ľuďom, tak to si budeme asi vytvárať tak, že buď Katka alebo kto bude mať na starosti ten projekt si to vyskladá, potom si to môže skonzultovať s grafikom, že či tam nevidí nejaké dizajnové nedostatky. Keď sa bude riešiť nejaké komplexnejšie riešenie, kde sa možno budú aj doprogramovať veci alebo vyskladávať,
nejaké väčšie celky, tak to sa bude robiť v dev prostredí v podstate, ktoré sa momentálne u nás pripravuje a to bude mať akože projektový tím určite, kde sa do toho zapojí viacero ľudí, hej, že nebude to one man show, ako v prípade napríklad toho Pink Octobru alebo takéto jednoduchšie stránky. Dobre. Neviem povedať za tým Mojagel, že ako oni tam majú toto nastavené, toto je teda skôr na tom marketingu a tých informačných weboch a e-shopoch. Myslím, že pri Mojagel tam nie je úplne až taká tá flexibilita, čo sa týka tých farebných variácií. Tam sme boli takí menej strekatí. Čo sa týka ale samotného akože Mojagela toho dizajnu, tak v podstate tam sa budeme primárne držať toho, čo ste nám navrhli. A ja som s tým už aj pracoval, vytváral som nejaké akože české verzie toho dizajnu pre český portál, ktoré sú trochu funkcionalitami obmedzené, takže aj s tým design systémom som pracoval sa s tým jednoducho. Ja som aj Peťovi na jednom meetingu poviem to aj tu, že za mňa najlepšia Figma, s akou som kedy pracoval, takže veľmi dobre sa s tým pracovalo, fakt. Ďakujeme. A ja sa pridávam mne tiež ako developerovi úplne super, že aj tie automatizované prístupy, tým, že tam máte veľmi dobre definované tie variables, tak bude to veľmi dobre rozoznávať, takže super. To nám teší a sme si vedomi, že nie je to na 100% dokonale nikdy, ale veď potom to je, že keď treba, tak fixneme, čo treba. Dobre, máme teraz v tomto momente ešte nejaké otázky? Ak nemáme, tak vlastne na mojej strane momentálne bude to zabezpečiť, aby sme mali všetci tie prístupy zo strany Agelu k tomu, ako máme. My teda sme si dohodli niektoré veci, ktoré ešte z vašej strany do toho design systému doladíme a vlastne aj aby sme si doladili tie procesy a teda pokúsime sa čím skôr zorganizovať aj tú časť školenia s tým devom, aby sme vedeli pracovať aj s tým design systémom aj z tejto stránky developerskej. Dobre, tak to môžeme asi uzavrieť, keď nikto už nemá otázky a nemáme už v agende k tomuto nič viac. Za našu stranu už nie teda. Tak ďakujem pekne, že sme mohli takto stráviť toto popoludne piatkové. A ja už medzičasom aj nahadzujem potom nejaké naše mená do tej Figmy, minimálne, keby ste nás potrebovali označiť v tých komentároch, tak aby ste vedeli, že dobre? Dobre, super, ďakujeme pekne. Ďakujem. Pekný víkend všetkým. Majte sa. Majte sa, ahojte. Ahojte.